Príjemné nedeľňajšie popoludnie z košickej Kráľ arény. Najvyššia hokejová súťaž sa na Kavečiansku v Košiciach vracia takmer po 17 rokoch. No a v tomto štadióne, teraz už na prerobenom štadióne, odohrajú v rámci 4. kola súboj HC Košice a HC 21 Prešov. Pre Košičanov je to prvý domáci zápas v tejto sezóne. Týchto nie práve najlepších podmienkach ho odohrajú oceliari proti Prešovu. S tým ale nič neurobíme. Poďme si predstaviť jednotlivé týmy. Najprv hosti, tí nástupia v bráne s Eugenom Rabčanom, náhradným brankárom Nikita Bezpalov. Prvá formácia Jendroľ, Turan, Džugan, Šimun, Nauš. Druhý útok Rajnoha, Gilles, Sikora, Grlek, Šimek. Tretí útok Ľalík, Higgins, Martin, Girdakis a Žilka. Štvrtá formácia Melcher, Noehus, Jendroľ a siedmy bek Dávid Nátny. Hlavným trénerom Ernest Bokroš. Na druhej strane tréner Dan Seaman zložil zostavu následovne. V bráne poprvýkrát v tejto sezóne Dominik Riečický. Náhradným golmanom Andrej Košarišťan. Prvá formácia Olson, Ferenc, Watling, Campbell, Leskinen. Druhý útok Saldorn, Šedivý, Jeskelainen, Chovan, Bartánus. Tretia formácia Novota, Romančík, Tibor, Línet, Lamper. No a v štvrtom útoku Rogoň, Havrila, Milí a Antonín Bartoš ako siedmy bek. Premiéra pre košického brankára Dominika Riečického v tejto sezóne, premiéra aj na druhej strane pre Eugena Rabčana. My si ešte môžeme v rýchlosti povedať aj mená rozhodcov, hlavnými Milan Novák a Daniel Kom starší, na čiarach Daniel Kom mladší a Martin Orzovenský. Pokračujeme po hymne Slovenskej republiky. Košiciach je teda už pomaly, ale isto všetko pripravené na otvárací domáci zápas. Ale ešte predtým minúta ticha za Vladimíra Šťastného, ktorého už všetci dobre poznáte a určite ich vás zasiahla správa o jeho úmrtí, ktorý má kompletnú medailovú zbierku s majstrovstiev sveta, s našou reprezentáciou. Včera odišiel do hokejového neba po veku 77 rokov. Takáto pietná spomienka na muža, ktorý stál hlavička našej reprezentácie v zlatých časoch slovenského hokeja. Najstarší z bratov Šťastných. Bol veľmi blízkym spolupracovníkom aj hlavného kouča HC 21 Prešov Ernesta Bokroša. Spolu oslavovali majstrovský titul 2002 v Göteborgu.
Ale to bude ešte pre trénera Bokroša tento zápas veľmi významný a bude sa snažiť zaznamenať víťazstvo na pamiatku svojho bývalého kolegu. Zvaní pripravený Šimún Alinet, tak po dlhých rokoch naozaj je tu extraligový hokej v Zimnom štadióne na Kavečianskej. Podmienky určite nie sú ideálne pre jeden ani druhý tím. Samozrejme, pozor ale na Šimuna. Prešov začal okamžite z hurta. Podmienky ale nie sú ideálne ani pre divákov. Určite hala nie je úplne zaplnená. No aj s pohľadom na trochu vyššie vstupné, ale naozaj ešte kopec voľných miest. No a ideálne to nebude ani pre nás a pre náš štáb a možno ani pre fanúšikov pri obrazovkách. Sú to ťažké podmienky a tak veríme, že všetci spoločne ich zvládneme a budeme sledovať kvalitné stretnutie. Ofenzívny zákrok si pripísal Michal Chovan. Vytipol si s Jeskelejnenom a už aj trielia Košičania vpred. Jeskelejnová prihrávka, ale nebola presná, získava puk Šímek. Teda nepresností v strednom pásme ani Gerlach puk neskrotil a tak Jeskelejnen sa snaží naštartovať ďalšiu ofenzívnu akciu. Cez Bartánu sa puk dostal do útočného pásma, ale na hokejkách ho majú Prešovčania. Gerlach len na zadný mantinel a jeden aj druhý tým strieda svoje formácie. Dobre vieme, že Prešov nezačal vôbec zle, ale túto sezónu, ale v tomto zápase už na začiatku mohol prehrávať. To bola prvá šanca košických oceliarov. Higgins tam trochu pridržal Kendela, ale bolo to všetko v rámci pravidiel. Presná prihrávka na žilku a tak musí vypomáhať Lalík, ten sa veľmi pekne vyhol narazeniu od Leskinena. Higgins na Giordakisa, ale ten nepretečoval puk do stredného pásma. Martin už môže dostať tam, kam Prešovčania chcú, aj sa tak deje, tu je Páterec a to môže využiť Žilka. Ťažký zákrok pre Dominika Riečického. V lani obrovská opora košického tímu. Sa ani nepredpokladalo, že sa ujme postu jedničky v košickom týme, ale podarilo sa mu to, viac zápasov mu ukradlo len zranenie. V tejto sezóne dva odchytané zápasy zatiaľ Andrej Košarišťan. Košičania, to dobre viete, ani v jednom nezvíťazili, takže určite muselo prísť k zmene. Dostal na ochrannej sieti a tak sa bude vhazovať pred týmto mužom. V vlaňajšej sezóne naozaj famózne čísla Dominika Riečického. 17 víťazstiev na jeho konte počas celej sezóny. V základnej časti 20 zápasov, v play-off pridal ešte ďalších 5. Naozaj famózna bilancia, 93%, či už v play-off, alebo aj v základnej časti. Spomínal naozaj väčšej zápasovej porcie. Riečického obralo len a len zranenie. Saldan posúva puk, ale Rado Tibor ho neprihral presne Jakubovi Linetovi. V zápase Košťanom chýba Marek Slovák, v defenzíve aj Radek Dale. Na druhej strane Prešov má väčšie množstvo legionárov a tak v defenzíve takisto absencia Gordona Ballhorna. Verne produktívneho beka na začiatku sezóny, v dvoch zápasoch gól a asistencia. V tom zápase ale absentuje. Porada rozhodcov, či ten puk išiel čisto alebo bol pretečovaný. Vádzovanie pred Eugenom Rabčanom. A pozeráme ešte raz na tú Lamperovú šancu, strela z otočky, ale minula bránu Eugena Rabčana. Rabčana takisto prvý zápas v tejto sezóne.
rozdiel od Dominika Riečického, ale v Lani pôsobil v nižšej súťaži v Humennom. Ale veľmi kvalitné výkony pomohli Humenčanom dostať sa do play-off. Nebolo sa časti takým čiernym koňom prvej slovenskej hokejovej ligy. A to aj vďaka výborným výkonom Eugena Rabčana, o ktorom siahol prešovský tým v lete. A vytvoril tak pre túto sezónu zatiaľ dvojicu s Nikitom Becpalovom. A Nikitu Becpalova týka, tak ten je si produktívnejší ako niektorí Košičania, respektíve ako väčšina Košičanov, aj väčšina jeho spoluhráčov z Prešova. Takže na svojom konte má už dve asistencie ako brankár v troch zápasoch. Naozaj zaujímavá bilancia ruského gólmana v prešovských službách. Teraz ale pozor, Košičania sa usadili v útočnom pásme, strela ale zblokovaná. Tak s Johanou Jeskalainena skončil len na strope tohto alternatívneho košického domovského stánku. Uvidíme, kedy a či sa HC Košice vrátia do Steel Arény. Určite dobre viete, pre problémy s energiami a s nákladmi na túto halu momentálne Košičania teda pôsobia v menších priestoroch. Je veľmi zaujímavé sledovať celú túto situáciu. Venujeme sa ale hokejovým povinnostiam. Boj pri mantinely medzi Žilkom a Votlingom, úspešnejší pre Košičanov. Strieľal Ferenc, ale veľmi nepresne. Olson pásmo nezachránil pre Košice, a tak musia veľmi rýchlo späť. Girdakis dáva na modru Ľalíkovi, ale jeho pokus neprešiel, ak na Dominika Riečického. Campbell iba takto na modru, kde je Higgins. Jeho veľmi nepodarený pokus. Olson. Votling si počkal, kým sa jeho spoluhráči dostanú do jazdy, vymenil si puk s Campbellom a už sú Košičania v útočnom pásme. Zatiaľ asi najlepšia formácia počas tejto sezóny od Košíc, aj keď teda zatiaľ odohraté len dve stretnutia, ale formácia Leskinen, Votling a Campbell sa ukazuje vo veľmi dobrom svetle. A prvý zápas nastupuje dnes aj Juraj Milie a jeho pokus teraz na bránu Eugena Rabčana. Ta posúva puk za bránu. Šovský gólman v ťažkej pozícii. Dostáva puk do stredného pásma. To bol nepríjemný stred medzi Romančíkom a jedným z prešovských hráčov. Zahrá to na Kevina Jendroľa. Samozrejme, parametre týchto dvoch hráčov absolútne rozdielne. Kevin Jendroľ má asi tak o 20 kg menej ako Ladislav Romančík a preto ho určite tento stred poriadne zabolel. Ale prešovský útočník sa už zdvíha z ľadu, verme, že bude v poriadku. Naozaj nebol pripravený na tento stred. Romančíkovi vyleteli trochu aj ruky hore, uvidíme možno z opakovaného záberu. Každopádne Prešov si zahrá presilovú hru, prvú v tomto zápase. Jendroľ takto chcel doskočiť ten puk, no a tam bol určite úder do tváre od Romančíka. Prešovčania tak pripravení na svoju prvú presilovú hru v tomto zápase. Je to pre nich zaujímavá skúška, pretože HC Košice v zrajšom priebehu sezóny zatiaľ ešte neinkasovali pri hre v oslabení. No a prešovská presilovka sa asi aj veľmi rýchlo skončila, pretože Chovan tam prišiel o hokejku, rozhodca už ukazuje nedovolené bránenie. No a na trestnú lavicu už mierí aj Jan Sýkora, takže táto presilová hra veru netrvala príliš dlho, len 7 sekúnd, no a sily na ľade sa vyrovnajú. Márne sú protesty pod nami od Craiga Martina smerom k hlavnému rozhodcovi. Čo nemení na situácii, že Jan Sýkora už sedí na trestnej lavici. No a uvidíme aj hru 4 proti 4, kde na začiatku stretnutia. V
Lani sa Prešov a Košice stretli o šiestich zájomných stretnutiach. Vyšla z toho vyrovnaná bilancia, tri víťazstva jedného a tri víťazstva druhého tímu. To uvidíme, kto načne túto sezónu lepšie a nakloní miský váh vo svoj prospech. Prešov len odovzdal puk, tu je Šedivý, ktorý môže zaútočiť, puk sa mu ale sklzol, súboj s Turanom nebol úspešnejší. Ale takisto aj Martin prišiel o puk veľmi rýchlo, pomáha mu pri napádaní Gerlach, ale Košičania by dobre vyšli z tejto situácie. Tu je Votling, ktorý nabíjal do pozície Campbellovi. Veľká príležitosť HC Košice na otvorenie skóre, nedeje sa tak. Osoliari musia rýchlo späť, tu je Martin, dáva puk do predbrankového priestoru. Ešte dorážka od Gerlacha. Valdorn si to narazil o Gerlachové korčule a môže zaveliť vpred. Košice aj prečo striedajú, Votling sa dostáva do zakončenia, napokon nie. Puk matol pre seba Eugen Rabčan. Mieli sme zaujímavé momenty aj na jednej, aj na druhej strane počas tejto hry 4 proti 4. Z dobrej príležitosti Campbell, potom aj dvojica Martin Gerlach. Pozeráme ešte raz na tú príležitosť, ktorú mal Prešov. Pochváľme aj bleskový presun Dominika Riečického do priestorov, kde bol puk, kde to bolo nebezpečné. V priemere sme videli v lani takmer 6 gólov na zápas vo vzájomných stretnutiach týchto dvoch tímov. Určite by sme boli radi, keby to bolo podobné aj dnes. Jan Cíkora v zábere našich kamier, ktorý v lani zaznamenal pomerne slabú sezónu, respektíve najslabšiu za posledných 8 sezón v našej najvyššej súťaži. To nebola žiadna sláva, ale proti Košičanom sa mu darilo v 4 zápasoch, zaznamenalo 5 bodov celkovo v základnej časti. Len 17 zápisov do štatistík, čo sa bodov týka. 41 zápasov, žiadna veľká sláva. Aj tréner Bokroš povedal, že od tohto muža očakáva v tejto sezóne viac, očakáva väčší prínos bodov. Samozrejme, Jan Cíkora, ktoré je mu vlastné, na to jasne odpovedal, že kedy sa nečakali od neho body, že je na to pripravený a verí, že nechá zabudnúť na vlaňajšiu sezónu. V korčuliarskom súvoji úspešnejší Žilka pred Novotom a táto prihrávka Žilku, ale nebola prestará, do Tibor naberá rýchlosť. Výborne, ale teraz hru prečítal Eugen Rabčan, naozaj fantasticky to urobil hostujúci golman. Tady Tibor si to dal už trochu na dlhú hokejku a Rabčan veľa teraz prečítal jeho úmysel. Čína sa krátučká presilová hra Košice, ale tu Prešov prečká absolútne v pohode s pukom na svojej hokejke, konkrétne ľavík pretečovaný, dostal sa až na zadný mantinel, teraz môže ofenzívu Košic odštartovať Patrik Rogoň spoločne s Jakubom Ferencom. V pravom krídle bolo pomerne husto, ale Rogoň z toho vymanévroval dobre, dostal sa k voľnému puku Linet. Amper. Jaká strata pre Košice. Melcher môže otočiť hru a aj sa tak deje. Toto bola nebezpečná strela od Petra Melchera. Výborný zákrok Dominika Riečického. Blesková lapačka Košického odchovanca. Zamietla nádeje Prešovčanov na to, aby v dnešnom zápase otvorili skóre. Pozrieme sa ešte raz na veľkú príležitosť, ktorú mal Rado Tibor, ľalík už nestihol zachytiť pohyb Tibora, no a fantastický Eugen Rabčan, určite tréner Bokroš bude spokojný s tým, ako si zatiaľ počína jeho gólman. Pred sezónou hovoril o tom, že sa rysuje veľmi dobrá brankárska dvojica. Ani Roman Petrík ako v úvodzovkách dvojka prešovského tímu nedostával veľa priestoru popri Bezpalovovi. Uvidíme, ako to bude v tomto prípade
tankárskom súboji Hrabčan bez palov. Turan. Mal si to na strelu, pred bránou ešte prišiel odteď od jedného z prešovských hráčov. Myslím, že to bol Džugan, ale keď mieril vedľa, tu je voľný priestor pre Olsona. Dával to pred bránu Leskinenovi, možno sa už pýtalo zakončenie od švédskeho harcovníka. Tu je voľný Romančík, ale takisto Puk ušiel len na nohavice. Olson si musí dať pozor pred napádajúcim Naušom. Džugan bojí opäť Nauža a Olson. Prečo má trochu klesajúcu tendenciu, čo sa strelných gólov týka. V prvom zápase 4, posledne 3 a v druhom kole už len dva presné zásahy. Teraz offside-ový verdikt, vhadzovať sa bude v strednom pásme. Na druhej strane Košice to neznáme zápas na Slovane neodohrali, tak ste len dva odohraté zápasy. A s rovnakým stukore dvakrát Košice prehrali. Z svojho pohľadu 2-3. Tu vidíme, ako Gerlach poriadne dobiedzal na Romančíka. Keka takmer trafila Romančíkovú tvár. To by už znamenalo 2 minúty, ale našťastie pre Prešov a teda našťastie aj pre Romančíka. Nič sa také nestalo. Zatiaľ hráme v pomere 5 proti 5 s jednou výnimkou. Keď sme boli vo formáte 4-4. No a Košice mali podobný vstup do sezóny aj v Lani, takisto tí istí traja súperi ako v tomto ročníku, teda Nitra, Michalovce a Slovan v Lani po troch kolách 0 bodov. Teraz takisto po troch kolách 0 bodov, ale samozrejme ten jeden zápas teda absentuje v tabuľke z pohľadu HC Košice. No a prvýkrát Košičania zabodovali aj vyhrali v Lani až v štvrtom kole proti Liptovskému Mikulášu, vtedy v Steel Aréne vyhrali 5-2. Čiže by neboli proti, keby aj teraz prvá výhra prišla v štvrtom kole. Ani ale Tovský Mikuláš mal že menšiu kvalitu ako v tomto ročníku. Prešov nepustí vody určite zadarmo. Samozrejme je to derby, hovorili sme o vyrovnanosti. Derby zápasov, hlavne prvé 4 skončili buď jednogólovým alebo maximálne dvojgólovým rozdielom v voľnejšej sezóne. Najprv prišlo víťazstvo v zápase číslo 5, vzájom v zápase číslo 5. Prešové z pohľadu Košic 7-4. No a v Steel Arene potom v poslednom zápase, vzájom v zápase sezóny Prešov vyhral 4-0. Tankár bez palov dvakrát nedochytal proti Košičanom. Bolo to práve v spomínaných posledných stretnutiach. V zápase, kedy Prešov prehral doma 4-7, tak už po 9 minútach oceliari viedli 4-0. Teraz Lamperne prešiel cez Turana, výborná pozičná hra prešovského beka. Napriek tomu ale sú Košice usadené v útočnom pásme, chyba na modrej od Ferenca, ale oceliari vyháňa až do vlastnej obranej tretiny. Preberá Linet. Igor, to mne to zase kol, ale obrancovia išli striedať a tak chýbali hráči na modrej. Dobrá myšlienka od Rada Tibora, ale nemalo či vzadu, nevšimol si, že obeci sú na ceste na striedačku a tak z možnej príležitosti HC Košice nie je nič. Dobrý pohyb Rogoňa nezachytil Donovan Noyles. Opäť Košičania avizujú, že Puk odletel na tribúny. Bez teču rozhodca ukazuje veľmi jednoznačne, nie, nebude sa vylučovať. Šlo to cez teč, ste videli v zábere Donovana Noelsa. To je jediný z legionárov, zatiaľ nezabudoval Ona Higgins. My sme o tom, že aj Nikita Bestalov má dve asistencie. No a tam bol ten stred medzi Ivanom a Lamperom, naozaj tvrdý hit. Videli sme tvrdý hit Romančíka.
ktorý bol obmenený dvoma minútami, aj teraz ďalší stret. Sa veľmi rýchlo, ale šance zatiaľ absentujú. Higgins mohol zmeniť svoje bodové skóre, ale jeho strela neprešla v dobrej pozícii. Chváľme aj defenzívu Košíc. Kevin Jendrov je na ľade, je v pohode, takže to určite veľmi radi vidíme, že potom zákroku Romančíka môže pokračovať. Zážľalík. Vyhráva Higginsovi. Márne sa naťahuje Vilo Leskinen, prihrávka neprestná. Tak Lukáš Dalík môže dať priestor svojim spoluhráčom na to, aby prestriedali, pretože štvrtá formácia AC21 Prešov je na rade už poriadne dlho. Na rade teraz Džugán s Naušom. Karový rozhodca vyháňa prešovských útočníkov z útočného pásma, keďže tam bol nedovolený prechod do ofenzívnej tretiny. Nauš bolo niečo skôr v pásme ako puk. Martánus a jeho stick handling nebol ale úspešný. To riešil Dávid Nátny, ktorý z pozície 7. beka dostáva priestor od Ernesta Bokroša. Je určite sympatické. Aj 18-ročný obranca má svoju minutáž na ľadovej ploche. Osom nabral rýchlosť, ale lapačka Eugena Rabčana končuje košický ofenzívny výpad, vhadzovať sa ale bude v útočnom pásme HC Košice, tu na zábere Jens Olsson. Hovorili sme o tom už počas minulých prenosov, že prišiel do Košíc z Frölundy, naozaj jedného z najlepších európskych tímov. Momentálne už 37-ročný bek má na svojom konte aj titul vo francúzskej najvyššej súťaži z Rouen z roku 2011. No a tu Max Gerlach, určite ste zachytili na internete, ako 9-ročný stal priestor v prestávkovej počas prestávky zápasu medzi Dallasom Stars a Ottawa Senators. V samostatných nájazdoch vtedy Max Gerlach ukázal perfektné ruky, mnohí hovorili, čo z neho bude, keď vyrastie, keď už v 9 rokoch má takéto fantastické ruky. Teraz ale veľká príležitosť, ktorú mal práve Gerlach, jeho strela opečatkovala žrt riečického brány. Vyhrávka rukou a tak je hra prerušená. No Prešov mal naozaj obrovskú šancu a tam fantastická strela Švýho. Nikovi Riečickému teraz pomohla aj žrť. Sa pozerali na Michaela Higginsa. Ešte raz Max Gerlach krásne si počkal na vhodný čas a takto zakončil. Aj tu potvrdil tie šikovné ruky, tak ako v zápase NHL a počas prestávky. Sa po tejto stele poriadne rozhozúčala žrt za Dominikom Riečickým. Pre Prešov je to druhý zápas na kluziskách súperov. V zámkoch Prešovčania vyhrali 3-2 po predĺžení v veľmi tesnom súboji. A toto bola veľká chyba. Pozrite sa na fantastický zákrok Dominika Riečického. Craig Martin z očí v oči košickému gólmanovi zlyhal. A opäť fantasticky vystrelila lapačka košického golmana. Takto to bola 100% šanca tohto muža. Nedošedivý, takto prihrával Campbellovi, ten puk nezachytil. V predbránkovom priestore sa ho ujal Martin, ale toto bola fatálna hrúbka v defenzíve Košíc. Nedošedivý
cítil Campbella, ale toto by nebolo ani príliš konštruktívne. Campbell, bol stojí naozaj veľký risk od košického BK, za toto ho určite ten Siemen nepochváli. Čičania teda 6 minút pred koncom prvej tretiny už mohli prehrávať, ale môžu ďakovať svojmu gólmanovi. Geodakis teraz nebol úspešnejší na vhadzovaní proti Campbellovi. Tu je priestor pre Votlinga, ten sa obzrel, kde má svojho parťáka z útoku. Ten je trochu ďalej a tak to zobral na seba. Vystrelil, ale aj Eugen Rakčan drží svoj tým. Votling to spravil určite dobre, pretože Campbell bol trochu ďalej. Mal opäť rýchlosť a dobrá strela na vyrážačku. Rakčan ale pripravený. Gólman, ktorý v najvyššej súťaži chytal 7 stretnutí v drese Banskej Bystrice. Dnes teda pre neho 8. extraligový štart. Noels bol úspešnejší na vhadzovaní ako Campbell. Olson musí zacúvať, poriadne ho naháňa Kevin Jendroľ. Len Noels mal hlavu dole a snažil sa puk dopraviť do útočného pásma. Nevšimol si, že v ňom ešte hrá Kevin Jendroľ. Tak pískaný offside, hadzovanie v strednom pásme. Beho nám 15 minút z tohto stretnutia. Zatiaľ sme gól nevideli, niekoľko dobrých šancí mali Košice. Ale tu najväčšiu, respektíve dve super šance mali Prešovčania. Najprv Max Gerlajka a jeho výborná strela švihom a potom aj Craig Martin. A my točí v oči Dominikovi Riečickému, naozaj na scoring chance, ako to počítajú v NHL, vedie určite Prešov. Sean Giles. Prešov v letnom období sádzal na aj trochu zohratosť svojich posíl, že až trojica legionárov prišla z týmu. Jacksonville získal Zachy League. Teraz ale problémy Romančíka na modrej. No a isto dvaja legionári prišli z univerzity v Saskatchewane. To práve Gordy Volhorn a Len Noels. Ligy U Sports, teda z kanadskej univerzitnej súťaže. Teraz Šimun dohral tvrdo Jonu Jeskelejnena. Pre zmenu košický import, košická letná akvizícia z bratislavského Slovana. Chyba vo vlastnom obranom pásme, teraz od Bartánusa. Naozaj tie hrúbky Košičanov vo vlastnej obranej tretine sa hromadia. Blížiacím sa koncom prvej tretiny a to sa snažia Prešovčania využiť. Cítia tú trochu neistotu v obranných radoch HC Košice. Eskelejnen v prvom zápase v Michalovciach ešte absentoval v zostave, keďže kvôli rodinným záležitostiam sa musel vrátiť do Fínska. Následne už ale ten zápas v Nitre bol k dispozícii, tam takisto celiarom nepomohol. Martin Ordzovenský teraz hodí vhadzovanie medzi Mareka Bartánusa a Maxa Gerlaka. Saldorn. Ale ani on nedopravil puk do stredného pásma. Opäť je spomínané problémy Košíc v obrannom pásme. Aj samozrejme vďaka tlaku, ktorý vyvíjajú Prešovčania. Mohol teraz využiť prešovský kapitán Juraj Šimek. Nevyužil to a myslím, že práve on pôjde na trestnú lavicu. Mohol si jemným háčikom pri tom napádaní. Najšiu sezónu s číslom 9 a s kapitánskym C-čkom začal Marek Zagrapáno. C-čko postupom času ale prišiel, prenechal ho Viliamovi Čachovi a jeden z nich už v prešovskom týme nepôsobí. To rok iná deviatka s C-čkom na drese. Prešov hral presilovú hru 7 sekúnd, Košice 4, takže tú relevantnú presilovú hru zrejme uvidíme až teraz, teda pokiaľ Košičania takisto sa neoslabia a nepôjdu do štvorice.
Leskinen. Prihral Olsonovi. Takto to vyskúšal Campbell. Watling strieľa vedľa brány Eugena Rabčana. Ten bol trochu dezorientovaný, keď by Watling trafil bránu, respektíve voľný priestor, tak by to asi bol gól, ale samozrejme na takéto keby sa hokej nehrá. Podstatné je tak, Gocliari sa udržali v útočnom pásme a stále zvierajú svojho súpera Olson. Watling strieľa, Buch trafil Žrk. Tam ho vytesnil aj Eugen Rabčan. To dobrá príležitosť pre Oceliarov, zatiaľ nehrajú vôbec zle túto presilovú hru. Watling sa dostane ešte k zakončeniu, Rabčan nevedel, kde má Buch, ale ani dorážka Campbella ho neprekonala. Prešovský brankár teraz s absolútnym pokojom a hlavne veľmi dobre pozične riešil tieto situácie. Ale veľmi dobre Košice postavili vzorec, veľmi dobre rozkrútili presilovkový kolotoč. Stali niekoľko dobrých striel. To je zatiaľ asi najpozitívnejší signál z dnešného zápasu z prvej tretiny pre košických fanúšikov. Toto by možno mohlo fungovať. Southorn videl tam pred sebou Šimuna, tak nestrieľal. Určite dobré rozhodnutie. Chovan. Prihrávka nebola dobrá ani na Eskelejnena, ani na Tibora. Puk tak pre Partánusa, ale ten bol pod tlakom a tak späť na Michala Chovana. Southorn musel si to prikopnúť. Proti nemu Šimun. By dobré. Takisto pozične hrá v oslabení do Šimun. Chovan pýta si to už teraz ale strelu od druhej presilovkovej formácie HC Košice. Southorn páli do ráža Tibor. Rabčanovi puk vypadol, ale okamžite rieši situáciu aj tentokrát. A veľmi dobrý zákrok Eugena Rabčana, naozaj štvorica prešovských hráčov šporiadne vyšťavená. Ale dokázal zvládnuť to oslabenie, kde dostal príležitosť aj 18-ročný Dávid Nátny. No už len vedené vhadzovanie a potom naskočí na radovú plochu Juraj Šimek. Ťažké chvíle pre prešovský tím, ale a hlavne vďaka Eugenovi Rabčanovi Prešovčania dokázali odolať. Havrila. Havrila prenechal desiatku Jordanovi Southornovi, vieme ako v NHL. Jersey dostal Tomáš Tatár svoje obľúbené číslo, ale bolo to len za to, že musel spoluhráčovi kúpiť hodinky, tak Boh vie, ako to funguje v Košiciach, čo dostal Havrila od Southorna za číslo 10, či to bola aspoň nejaká káva. Nám posledná minútka z prvej tretiny. Watling, chcete sa ešte snažiť zaútočiť. Campbell, chodte má nalepeného Grlaka. Ferenc, druhýkrát veľké problémy to spracovaním, jak po Ferenca na modrej čiare. Otvára sa teraz Ferenc na strelu a bude aj spáliť. Jeho pokus ale nebol veľmi dobrý. Leskinen sa nedostal v dorážke. Leskinen. Leskinen to šikovne prihrával Jencovi Olsonovi, ale košickí beci majú trochu vychýlenú mužku. Ani Ferencová strela, ani tá Olsonová, ani náhodou nesplňala nejaké prísne parametre. Je rozhovor medzi Lalíkom a Leskinenom. Aj Jens Olson určite dobre vie, že táto strela nebola dostatočne kvalitná na to, aby skončila gólom. Že v svojej kariére už určite zaznamenal veľké množstvo aj najlepších streleckých pokusov. Hlavne práve v drese Frölundy 7 gólových striel. Žilka na Giordakisa. Ten sa nepredral cez Southorna. Má rýchlosť Tibor, ale proti nemu bol čas prvej tretiny. Neúprosne sa ozvala siréna, tak zo šance Košického člena tretej formácie nebude nič. I
sme nevideli ani čo sa gólového filmu týka, zatiaľ v prvej tretine strelci mlčali a tak po prvej 20 minútovke zatiaľ tu na v Košiciach v Kráľ aréne skóre vyrovnané 0-0. Späť tesne pred začiatkom druhej tretiny. V prvej časti hry sme gól nevideli. Videli sme niekoľko dobrých príležitostí. Košičania mali najväčšie šance v závere, kedy mali k dispozícii presilovú hru. Vidíte dobré pokusy Watlinga. Jeden z nich skončil na žrtke. Tu tretia šanca Petrika Watlinga, ale všetko riešila buď teda žrť, alebo brankár Eugen Rabčan, výborné dva zákroky si pripísal aj Dominik Riečický. Najprv proti strele Craiga Mertina, potom aj pri šanci Maxa Gerlaka. On tam mal aj dávku šťastia, keďže strela Američana rozozvúčala žrť. A tak na konštrukcie brány zatiaľ teda 1-1. Na streli 9-7 pre domáci tým po prvej tretine. Košičania začali druhé dejstvo takisto veľmi aktívne. Eren strieda, ďalší úspešný zákrok Eugena Rabčana. Stáli aj Linet, jeho pokus ale neprešiel cez Dominika Jendroda, ktorý si pripísal veľmi dobrý blok pri Linetovej strele. Ferenc Olson. Olsonova veľmi nepresná prihrávka na Ferenca už do stredného pásma. Svojím bekom prišiel na pomoc aj Marek Bartánus. Pomohol svojmu týmu a stredné pásmo Košičania veľmi rýchlo otáčajú hru. Lani Košice na tomto zimnom štadióne odohrali Eastern Cup v rámci prípravy pred sezónou. Organizovali turnaj spoločne s Michalovcami a odohrali ho na tomto zimnom štadióne. Dali sa tu 4 stretnutia. Chovan teraz nastreľuje, puk voľný, ho má Bartánus. Napokon sa k nemu nedostal, skôr tam priskočil Oliver Turan. Teraz ale Košičania dobre zovreli svojho súpera. Chcel utočiť po dlhšej dobe, môže aj Prešov, ale ten potrebuje dostriedať. Nie najpresnejšia prihrávka na Leskina, samozrejme veľmi zložitá z vlastného obraného pásma. Turnaj tu na východe teda v Lani vyhral bratislavský Slovan. No a pred touto sezónou už nič podobné Michalovce a Košice neorganizovali. Ďalšie zakončenie teraz od Colina Campbella. Novota. Mal to takou striedanou prihrávkou na Leskinena. Gilles proti Watlingovi bol úspešnejší. Leskinen si musí dávať pozor na Jakuba Žilku. Martin ale nepresadil sa proti Ladislavovi Romančíkovi. Havrila otáča veľmi rýchlo hru. Striedajú, už je na rade aj Juraj Milý. Tú formáciu doplní aj Patrik Rogoň miesto Petrika Watlinga. Havrila výborne vytiahol puk pre Romančíka, ten sa neodhodlal v strele. Teraz už ale Rogoň, áno, ďalší Rabčanov úspešný zákrok. Žirka napáda Romančíka, teraz už odchádza striedať. Prešov vyčkáva na príležitosť. Tu by mohol mať. Keď sa začali druhú tretinu, lepšie Romanček už hral v strednom pásme. Toto bude offside, nakoniec Rogoň. On trochu znepríjemnil Prešovčanom situáciu, ale nehral. Košice neodohrali veľmi dobre prvé dve tretiny v Michalovciach. Napriek tomu boli na dostrel a hrali o body na Zemplíne.
nepodarilo sa im ale uspieť v tretej tretine, v ktorej paradoxne boli lepším tímom, tak inkasovali. Ešte videli ešte raz tú šancu Vartanusa, k dorážke nedostal. Dobre zakročil Sean Giles. No a nie najlepší výkon predvedli Košičania aj v Nitre. Asi v konečnom dôsledku mohli byť nakoniec radi, že prehrali len o jeden gól. Kolotoč, ktorý rozkrútil sám Tibor, vyhráva Ferencovi. Ten za mňa na tej modrej čiare zatiaľ vôbec nevyzerá úplne isto. Linet pred Melcherom. Viery sa držia v útočnom pásme, ale zatiaľ teraz Koňare veľmi dobre vytláčajú hru, nedovolia Košičanom strieľať. Moje slova ale neguje Ferenc, ktorý si chcel zlepšiť svoju povesť na modrej čiare. Šanca, do ktorej sa dostáva Tibor. Higgins potiahne akciu sám, pretože jeho spoluhráči potrebujú prestriedať. Ale stopku mu vystavil Jens Olsson. Dávka trochu napätý Vartanusovi, ale veľmi rutinérsky zvládol túto situáciu. Čím odstavil Vartanusa, získal tak puk pre Nauša. To je ale ťažká prihrávka pre Petra Melchera. Napriek tomu ponaháňal Southorn na nie, z toho zakázané uvoľnenie. A práve naopak, Prešov ešte môže aj zaútočiť. V tejto tretine sa poprvýkrát pripomenúť, že aj Prešovčania vedia hrať ofenzívny hokej. Toto gól nebude, ako jednoznačne ukazuje rozhodca. A Edo Šimún práve naopak bude ešte aj vylúčený. Oliver Turán nastreľoval puk od modrej čiary, ale to som ani príliš nereagoval, pretože Dominik Riečický okamžite išiel k ľadu. No a sudcovia si už pýtajú Eda Šimúna, aby išiel na trestnú lavicu, už aj na ňu usadá. Ale naozaj bolo to okamžité. Milan Novák ani na sekundu nezaváhal, hneď gól negoval a okamžite aj poslal na trestnú lavicu prešovského útočníka. Nie zle to rozohrali Prešovčania, takto nastreľoval Turán. Zrejme tam došlo k podrazeniu Dominika Riečického. Bol to absolútne ideálny záber, ale Sudcovia rozhodli, pred Riečickým bolo husto, no a Košice tak majú ďalšiu presilovkovú príležitosť, hlavne na konci prvej tretiny hrali veľmi dobre tú presilovú hru, nadviazali na to aj úvodom druhej tretiny. Zatiaľ v tomto dejstve sú lepším tímom, ale stále čakáme na prvý gól v tomto stretnutí, či už podaní HC Košice, alebo HC 21 Prešov. Leskinen zachránil na modrej. Backhandom posiela za bránu. Wattling hneď strieľa. Tečoval jeden z prešovských bráňacích hráčov. Ampero puk prišiel, ale na pomoc došiel Colin Campbell. Leskinen. Olsson. Olsson Leskinenovi. U nástrela bileho Leskinena. Pochváľme aj Eugena Rabčana za zákrok vyrážačkou. To pas od Wattlinga na Leskinena. Na skrz útočné pásmo neprešiel. Vzal tam trochu Colin Campbell a jeden z brániacich prešovských hráčov. Chovan. Je teda už druhá preslovková formácia HC Košice. Olsson, Tibor, tomu sa puk trochu postavil a tak prichádzajú HC Košice o pásmo. Skelejnenovi, ale fínsky útočník neprihral späť presne košickému kapitánovi. Keď sme chválili košickú hru v oslabení, ktorá teda zatiaľ je najlepšia v rámci celej ligy a Košičania ešte neinkasovali, tak čas presiloviek Košice v predchádzajúcich dvoch zápasoch dva góly, sa postarali Marek Slovák a Colin Campbell, jeden zápas proti Michalovciam, jeden proti Nitre. A
A určite Košičania by radi skórovali v presilovke aj v treťom zápase po sebe. Veľmi rezolútne teraz odpálil puk Ján Sýkora, ktorého ešte tvrdo dohral. Myslím, že Jona Jeskelejnen, Southorn, Chovan. Dostať sa do pásma, Košice problém nemajú, horšie, už je to potom v ňom. A neostáva už veľa času z presilovky, Košice sú usadené v pásme, ale na strelu Tomáš, teraz Southorn, jeho tvrdý projektil, Košičania vo veľkej príležitosti, Tibor, toto bol famózny save od Eugena Rapšana, ktorý by mohol patriť aj do highlightov celej sezóny. Tak teraz Rapšan doslova ukradol Tiborovi gól. Fantastický zákrok, ktorý môže dvihnúť sebavedomie prešovského gólmana. Prichádza ďalší veľká šanca Milého a už je pred bránou veľký závar. Samozrejme nečudo, Košice mali niekoľko dobrých príležitostí. Veľmi aktívny Dominik Jendroj, ktorý si tam posiela toľko štipľavých slov s Patrikom Rogoňom a teraz aj s Matúšom Havrilom. Ferenc prichádza ukľudňovať Jendroja. No tak ale pred malou chvíľou sme videli dve super šance HC Košice a ešte lepšie zákroky Eugena Rapšana. Tu je ten prvý fantastický zákrok, naozaj na toto sa dá pozerať, toto by sa uchytilo aj v NHL. Výborný zákrok Rapšana lapačkou. A potom ďalší zákrok po zakončení Jureja Milého. Tak teraz Ernest Bokrožaj. Celý realizačný tým a celý tým Prešova môže ďakovať Eugenovi Rapčanovi za to, že zatiaľ prešovský tým drží čisté konto. To je veľmi dobrá príležitosť. No a teraz nás čaká vhadzovanie práve pred prešovským gólmanom, ktorý v vlaňajšej sezóne dvakrát prišiel vypomôcť práve do Banskej Bystrice, o ktorej sme hovorili. Bezpečnosť zákrokov nad 92%, takže naozaj už Bystrici potvrdzoval svoje kvality. Hovoril som o výborných výkonoch v Humennom. No a pre mňa osobne by vôbec nebolo prekvapením, keby Eugen Rapšan patril medzi veľkých skokanov tejto sezóny. A tu preukázal ten nádherný skok, ktorým obral Rada Tibora o prvý gól v košickom drese. Mančíková ťažká prihrávka na Milého. Pásmo neukoristil, ale aspoň zabránil založiť ofensívny výpad Donovanovi Noelsovi. Girdakis. Miroslav Novota možno sa dočká v A-tíme zápasu, v ktorom si zahrá aj so svojím bratom, mladší súrodencov Alex. Momentálne má 19 rokov a v košickej juniorke sa mu veľmi darí. V 4 zápasoch má na svojom konte 8 bodov a je najproduktívnejším juniorským oceliarom. Miroslav Novota ale plne zahráva v A týme HC Košice. Zatiaľ jediným hráčom 2003 a mladším v zostave Antonín Bartoš v dnešnom zápase, ale takisto ešte veľa toho ice timeu nedostal, prakticky žiaden. Kdežto Dávid Nátny je na ľade aj teraz. Z mladíkov si to rozdal Michal Chovan, košický kapitán proti Nitre, proti Ondrejovi Molnárovi sa dostal do potičky a takého mierneho pesného súboja. S veľkým talentom, ktorému sa predpovedá prvé dve kola draftu pre rok 2023. Verme, že sa mu to podarí. Verme, že aj dobrá sezóna v Extralige mu napomôže vysokému piku v drafte. Šimek chcel pomôcť svojmu týmu k prvému gólu, ale betón Dominika Riečického bol poriadne prišpendlený na pravej žrdík. Southorn už nestihne hrať v útočnom pásme a preto radšej zacúval. Napáda ho Grlek. Southornovi prišli na pomoc jeho spoluhráči. Kanaďan využíva Watlinga. Campbell, Southorn. Campbell. Keď Southorn strieľa šedivý, takisto nebezpečná strela Eda Šedivého. Ďalší teč
Tak teraz prešovská defenzíva naozaj zažíva poriadne krušné časy. Kuchu by mal byť prvý Tibor, aj sa tak deje za bránou. Liš dlho vyčkával, Lampert dobre zasiahol Sean Gilles. Na hostujúci tým aspoň takto dostáva hru do stredného pásma. Defenzívne rady Prešova si potrebujú vydýchnuť a aj prestriedať. Gildakis prečítal pohyb Tibora, Jendroň. Radoslav Tibor opäť pri puku. A na krídle Lampera Trasani úplne dohodli a trochu spomalili prechod Košičanov do útočného pásma. Novota má veľa priestoru na zakončenie, strieľa. Ale pokus ide tesne vedľa brány. Priestor pred Rabčanom sa snažia Prešovčania poriadne zhusťovať a pomáhať svojmu brankárovi. Kelejnenov pokus preskočil Bartánusa, našťastie nezasiahol nás a hráme ďalej. Kelejnen. Aj naše kamery, aj komentátorské stanovište je veľmi blízko ľadovej plochy. Nezvyčajný jav. Aj s tým sa musíme vysporiadať. Rabčan radšej prikryl tento puk. Máme za sebou prvú polovicu tohto stretnutia. Gól sme nevideli, hovoril som o priemere 6 gólov na zápas. Dnes zatiaľ 0. Ale veľkú zásluhu má na tom aj tento muž, Eugen Rabčan. A aj na druhej strane Dominik Riečický. Šikovne to urobil Ján Sýkora. Vedome chcel trochu zneistiť Riečického. Prihral košovskému kapitánovi, ale ten neprekonal golmana HC Košice. Práme sa ešte na niekoľko dobrých príležitostí na jednej či na druhej strane. Sa vlastne pred týmto duelom stretli dve najmenej vylučované týmy. Minimálne Prešov to zatiaľ príliš nepotvrdiuje. Na druhej strane Košice áno, zatiaľ len jeden vylúčený hráč na košickej strane. A pre Košice dnes je veľký problém preraziť prešovskú defenzívu. Aj keď majú viac hry, majú viac striel a sú aktívnejší, tak zatiaľ sa im nedarí streliť gól. Len raz dali Košičania viac ako 3 góly proti Prešovu v hlavnejšej sezóne a bolo to v tom spomínanom zápase v 50. kole, kedy vyhrali v Prešove 7-4. Z tých vzájomných súbojov odohrali v hlavne aj jeden pohárový zápas pred sezónou, tedy Prešov vyhral 5-2. No a ako dobre vieme, tak aj v tejto sezóne sa stretnú minimálne 6-krát tieto dva týmy. Teraz backendové zakončenie Bartánusa, opäť pozorný Rabčan. Ferenc, Olson, Jeskelejnen, proti nemu vystúpil Higgins, ešte Ferenc zachránil pásmo, Chovan s Jeskelejnenom zakombinovali na malom priestore a držia Košice pri puku. Chovan mal asi prihrávať Ferencovi, nakoniec tá prihrávka aj prišla a toto je veľká šanca, prvý gól v tomto zápase. Strieľa ho Jona Jeskelejnen, ale myslím, že perfektnú prihrávku tam vymyslel Marek Bartánus backendom. No a pre Jeskelejnena už nebol problém zakončiť do odkrytej brány. A zaslúžený gól HC Košice v tejto tretine. Jednoznačne veľmi dobrý výkon, lepší výkon ako súper Košičanov. No a toto je gólový moment. A už len znúdzecnosť by som nazval tú Ferencovú strelu, ale Marek Bartánus to urobil naozaj rutinérsky. Michael Higgins nedostúpil Jeskelejnena, no a Košičania vyhrávajú 1-0. Jeskelejnena, tak prvý gól v tejto sezóne. Aj prvý bod v košickom drese. Ani v základnej časti v 45 zápasoch nazbieral 32 bodov, 14 presných zásahov. No a určite aj kvôli tomu angažovalo košické vedenie, aby strieľal góly aj na východe republiky. Watling. Leskinen otvoril sa mu priestor na pravom krídle, prihrávka na stred, príliš Fínovi nevyšla. Campbell, iba je vyšla, ale nenašla toho správneho adresáta.
Campbell Watlingovi, kombinácie sa zapája aj šedivý, ale ľahký puk mu unikol, čo využíva Grlek a jeho spoluhráči. Uvidíme, aká bude reakcia prešovského týmu, pretože naozaj ten druhej tretine zatiaľ neukázal absolútne nič. Hlavne čo sa týka teda hry do ofenzívy. Botling štartuje motory. Otvoril sa priestor na strelu, ktorú mal k dispozícii Ville Leskinen. Campbell. Presná prihrávka na Novotu. Šedivý musí hrať dozadu. Show aj Košice potrebujú prestriedať. To nebude zakázané uvoľnenie. Rogoň tamžite štartuje motory a naháňa Šona Gilsa. Perfektne teraz hokejko zapracoval Romančík, čo sa týka pohybu dozadu a vypichol prešovskému útočníkovi puk. Takže žiadny protiútok sa nedial. A ten puk nepretlačil na Žilku a ten je opäť v držaní HC Košice. Turan. Poľne sa zbavil Rogoňa a ponúkol pásmo Kevinovi Androľovi. Grdakis, Martin. To bol tvrdý súboj v rohu, ale vylučovať sa nebude. Romančík zvládol tento súboj. Horšie už zvládol, ale Havrila prihrávku a tak šanca pre Košice sa neuskutočnila. V rýchlosti je Martin, ale teraz je trochu zbrzdený. Bude sa vylučovať. Za podrazenie pôjde na trestnú lavicu. Myslím, že Patrik Lampér, ktorý je síce na rade, ale práve on bude vylúčeným hráčom. Myslím, že on podrazil ako prvý. Nebo tak Girdakisa, uvidíme, či tomu tak bolo. Samozrejme, skutočnosť je taká, že Lampér ide na trestnú lavicu. To pred sezónou hovorilo o tom, že vie, čo od neho Dan Seaman očakáva. Spolupracovali spolu v Banskej Bystrici a tá spolupráca slávila úspech. Ste videli to podrazenie práve od Lampera na Girdakisa. No a tak presilovú hru teraz majú k dispozícii hráči Prešova. Prvá presilovka trvala naozaj len 7 sekúnd pre HC21 Prešov, potom prišlo vylúčenie, takže teraz by už určite Prešovčania rádi zahrali trochu dlhšie v početnej výhode, ale pozor na túto situáciu. Výborný defenzívny zákrok od Juraja Šimeka, tam už bol chovan v 100% príležitosti, ale naozaj príkladný a ukážkový backcheck tohto bývalého mládežníckého a potom aj seniorského švajčiarského reprezentanta, ktorý ale má korene na Slovensku. Rodák z Prešova, ktorý hrá poprvýkrát v našej najvyššej súťaži. Práve v tejto sezóne dobrá strela Ľalíka. Šimún výborne clonil pred bránou a komplikoval tak prácu Riečickému. Ja sa oslobodzujú, Prešov má k dispozícii ešte druhú polovicu presilovej hry. Šimún. A dozadu Gilsa vybral si Sikoru, jeho pokus kryje Dominik Riečický. Sean Gilsa snažil baseballovým spôsobom zachytiť puk v rukavici, to sa mu nepodarilo a Prešov prichádzal. Útočné pásmo. 4 roky strávil Sean Gils na univerzite Robert Morris v NCAA. Martin sa nepretlačil do zakončenia Gils. Martin. Žilkovi preskočil puk hokejku. On žil si už zahral s jedným Girdakisom, ale nebol to Ebot, bol to Aiden. Mladší brat Ebota a teraz teda aj s druhým bratom v jednom týme. Pese HC Grotto Prešov. A dobrá kombinácia, ktorú zakončoval v zákonom priestore Žilka. Voľný puk pre Jendroľa, ale nemal to na strelu. Krapčun pomohol s rozohrávkou.
Gradu sa porúčal Kevin Jendro, Linec sa šikovne uvoľnil cestu rana, ešte priestor na dorážku pre Tibora. Košická striedačka už dvíhala ruky nad hlavu, ale Bartánus neupratal puk za bránkovú čiaru, opäť obrovská šanca. Košickí fanúšikovia po takom nesmelom začiatku sa teraz už ozývajú aj tu na Vexile v Crow Arene. A určite ich k tomu podporuje aj dobrý výkon HC Košice v druhej tretine. To treba povedať, naozaj tá prvá tretina bola rozpačitá a väčšie gólové príležitosti mal Prešov. Ale v druhej časti hry sú zatiaľ Košice lepším tímom, to ale môže zmeniť. Aspoň čo sa skóre týka, Eduard Šimun. Ostrela ale nebola presná. Je k tomu Prešov zatiaľ je v útočnom pásme, už teraz ale nie. Prenechával puk. Toto napokon prešlo čisto cez základy stropu. Turan ší silou chcel prepáliť tú hradbu, tiel pred ním, nepodarilo sa mu to a tak pri puku Košice. Jendroj, teraz ale Dominik Jendroj, Leleno Mantinel. Má Jancí Korál v strednom pásmu. Prichádza Bartánus, na radnú naskakujú čerství spoluhráči. Southorn neuchmatol puk Šimekovi. To takisto neurobil úplne ideálne, ale skrýne teraz ako keby mal klapky na očiach, nevšimol si, že Colin Campbell ešte ostal zabudnutý v útočnom pásme. A tak určite nemohli zaútočiť, pískaný offside, hadzovať sa bude v strednom pásme. To je Ville Leskinen, ktorý teda prišiel do Košíc zo zvolená. V lani zaznamenal perfektné mesiace januára, február, 14 zápasov zaznamenal 16 bodov. Sa ešte raz pozeráme na perfektný backcheck Juraja Šimeka v tej presilovej hre. Tu aj šanca Jána Sýkoru, ale Dominik Riečický bol pozorný. Na druhej strane to striedal Linet, potom ešte Tibor. A bol to Lamper, nie Bartánus, ale perfektný defenzívny zákrok od Roberta Džugana. Podobne ako pred chvíľou Eugen Rabčan, tak teraz Džugan ukradol Košičanom gól. To bola ďalšia výborná príležitosť, naozaj Košice poriadne zlepšili ten výkon oproti prvej tretine. Mali niekoľko veľkých príležitostí. Tá partia už je pripravená na vhadzovanie v strednom pásme. Do zvore ešte Watling s Jordanom Southornom. Jordan Southorn v roku 2008 draftovaný zo 104. miesta Buffalo Sabres. Ten NHL si ale nikdy nezahral. NHL si nezahral ani Colin Campbell či Max Gerlach. Gerlach sa trochu sťažoval na také pridržanie Colina Campbella na vhadzovaní. Košicovia to však absolútne nechali nepovšimnuté. Hrá sa ďalej, opäť Košičania nasťahovaní v útočnom pásme. Veľmi dobre to teraz Šedivý dával na teč Campbellovi. Určite vedomá činnosť, ktorú Košice majú natrénovanú, ale asi trošku väčšia razancia chýbala Šedivého strele. Ve strieľanej prihrávke Watling zavezie puk do útočného pásma. Obohral Higginsa. Campbell. Dvaja Prešovčania síce Campbellovi puk uchmatli, ale vrátili ho len na hokejku. Jordana Southorna, príležitosť pre Šedivého. Ale puk bol pre neho príliš horúci na to, aby ho spracoval. Do konca druhej tretiny Prešov potrebuje jednoznačne zlepšiť svoju ofenzívnu činnosť a možno by potreboval už aj prestávku, pretože naozaj jeden útok za druhým sa valí teraz na prešovskú bránu. Strieľal Romančík, Chovan. Vorne tam zapracoval Jeskelainen a dosiela Romančíka na bránu. Neprešla ale ani Gilsová prihrávka na Martina. To bude voľný puk pre Chovana. Gilles mal čo robiť, aby zastavil košického kapitána. Novota, Romančík. Výborne sa zbavil Martina.
Ten zbyl opäť aj Dávid Nátny. Presná prihrávka na Žilku. To si postrážil Romančík. Máme teraz aj dobrú orientáciu Miroslava Novotu. Lepšie to už bolo s touto prihrávkou, ale Prešov nenapádal košických bekov, keďže hostujúci tým potreboval prestriedať. Lamper nabral rýchlosť, tak to oklamal Turana, dostáva sa k zakončeniu, tesne minul Hrabčanovú bránu, Ferenc na Lampera. Lamper pred bránu, Tibor ešte nezakončoval, snažil sa vymanévrovať, zlepšiť si pozíciu proti Turanovi. Tam napokon nepodarilo. Ale toto je obraz z pohľadu Prešova počas celej tejto tretiny. Dostanú púk na útočnú modrú a tam aj končia. Na druhej strane to je obraz z pohľadu Košíc, ktoré majú naozaj dosť príležitostí. Do ďalšej sa chcel natlačiť Linet. Vidíme, či teraz prekonajú ofenzívnu modrú hráči Prešova. Jendro len takto a okamžite im odchádza striedať. Akoby Prešov ani nemal príliš záujem. Viližu útočiť, chcel hlavne prestriedať a udržať to skóre, ktoré je v jednogólový neprospech Prešovčanov. Myslím si, že po priebehu druhej tretiny asi môžu byť spokojní. Na druhej strane Košice mali dosť veľa príležitostí, využili však len jednu. No ale v tretej tretine bude musieť prešovský tým určite zapnúť na vyššie obrátky. My sa môžeme pozrieť, ako zatiaľ len jediný raz skóroval jeden či druhý tým v tomto zápase. V čase 30-47 sa to podarilo po prihrávkach Jakuba Ferenca a následne veľmi šikovnej zadovke Mareka Bartánusa Jónovi Jeskelejnenovi. A vďaka tomuto presnému zásahu tak Košičania zatiaľ vedú v domácej Krav aréne nad Prešovom 1-0. V tretine sme videli zlepšený výkon košických oceliarov. Tí strelili jeden gól a mali niekoľko ďalších obrovských príležitostí. Na jednu z nich sa môžeme pozrieť na to, ako čarovným zákrokom udržal vtedy ešte bezgólový stav Eugen Hrabčan. Naozaj famózny zákrok tohto rodáka z Levoče. A aj vďaka nemu Prešov stále je v hre o nielen jeden, ale o všetky tri body. Keďže pred poslednou tretinou stal len prospech Košíc 1-0. Ferenc Ernesta Bokroša ale budú potrebovať jednoznačne zlepšený výkon v tretej tretine. Na ľade ostal ležať Patrik Lamper, hneď po vhadzovaní. A zdvíha z ľadu tento banskobystrický odchovanec. Začne druhá tretina aj na strely v prospech Košíc. Momentálne už je to 23-11. Ste videli ten zákrok Roberta Džugana na Patrika Lampera. To sa asi mohlo vylučovať. Padne len vhadzovanie v strednom pásme. Proti Linetovi, toto bude upozornenie pre prešovského centra. Jak vyhral vhadzovanie, ale Tiborovi sa do cesty postavil čiarový rozhodca Martin Ordovenský. Vrelná už môže hrať, prenechal puk Šimunovi. Turan. Taká prihrávka, Šimuna sa tu dostáva na Lauša, Turan, ale prešovská ofenzíva je na konci. Eduard Šimun z posledných 29 zápasov. 0 gólov, 1 asistencia. Séria, ktorá sa ťahá od vlaňajšej sezóny. Skrz túto naozaj nie príliš lichotivá bilancia. V roku 2022 v 33 zápasoch zatiaľ len jeden jediný gól. V tom zápase
Prešova proti Zvolenu. Prešovčania prehrali 2-5 ešte 14. januára. A tu zábere spomínaný Max Gerlach. V roku 2016 bol vo viacerých preddraftových rebríčkoch, ale napokon po ňom nesiahol žiaden tým NHL. Ďalší offsideový verdikt, vhadzovať sa bude opäť v strednom pásme. Dobre, o tom vie aj Ján Sýkora. Pracovanie práve medzi Gerlachom a Michalom Chovanom. Súboj aj v strednom pásme. Matánus na Chovana. Jeskelejnen prenecháva košickému kapitánovi. Southorn dohraný Jurajom Šimekom. Vyhrávka od Jeskelejnena na Southorna. Tam si to možno už pýtalo. Strel z prvej. 60-ka na drese Jordana Southorna a aj ďalších ostatných košických hráčov. Takže košický hokej pod hlavičkou HC funguje už 60 rokov. Páni Košičania oslavovali storočnicu hokeja v meste, no a tento rok 60 rokov HC Košice. Teplota na zimnom štadióne v Košiciach na začiatku z zápasu bola 6 stupňov, teraz už je to 10, takže zahrieva sa výkon jedného aj druhého týmu a zahrievame sa trochu aj my. Chceli sme sa zahriať, ale aj nejakými peknými akciami po prípade gólmi. Vidíme, šancu na to má Southorn, prihráva šedivému, ale jeho strela nebola takisto gólová. Martin, ale len ku Colinovi Campbellovi. Maskinen, Watlingovi, ten je veľmi blízko pri bráne. Páli Campbell, Eugen Rabčan všetko videl a tak si poradil s touto strelou. No, zatiaľ mužom zápasu určite Eugen Rabčan. Aj takým miernym prekvapením. Motling to nakoniec vymyslel celkom dobre, ale teraz defenzíva Prešova vôbec nereagovala na pohyb košických hráčov. Bolo to veľmi rozhárané. Našťastie pre prešovskú obranu. Bol tam nikto z Košičanov, kto by zakryl výhľad Eugenovi Rabčanovi a tak ten si pripísal úspešný zákrok. Kejka znamená Noelsa je zlomená, to dáva miernu výhodu košickému týmu, ale už Noels hrá s hokejkou, takže je ukončené 5 korčuliarov s hokejkou na jednej aj na druhej strane. Košičania sú ale postavení v útočnom pásme, ale len lieta po primantineli. Milý. Havrila, tu si pýta Novota, ho dostáva. Opäť ho len orazil o mantinel Rogoň. Milý, teraz to už má na strelu, minú bránu Eugena Rabčana, pred ňou bol dobre postavený Matúš Havrila. Romančík, Košičania striedajú počas hry. Sa dostáva pred Rabčana, tam veľmi tvrdo išiel jeden z hráčov, myslím, že to bol práve Lamperna, už je tam výmena, pesná výmena. Je to Havrila, ktorý je tam v objatí s jedným z prešovských hráčov, potom aj Kevin Jendroľ s Rogoňom. Tak obidvaja Jendroľovci teraz v hlavnej úlohe. Kevin Jendroľ ešte v ostrej prestrelke slov s Patrikom Rogoňom. Prestrelka ručná a aj slovná, tak ako medzi poslankyňami v parlamente v tomto čase. Teraz medzi Kevinom Jendroľom a Patrikom Rogoňom. Lavicu usadol aj Jendroľ, aj Rogoň. V politickom ponímaní asi toto možné nie je na hokej. Našťastie áno, horúce hlavy sa teda schladia. No a ideme po druhýkrát v dnešnom zápase hrať 4 proti 4. Olson naberá rýchlosť v strednom pásme a získava útočné pre svoj tým.
se necháva puk Chovanovi, ten si dobre pokryl puk. Chován jeho manévre dostal sa až k zakončeniu, ale puk mu v rozhodujúcej chvíli sklzol. Šťastie pre Eugena Rabčana. Nátny na rade so Seanom Gilsom. Nátny videl voľného Avrela Nauša, ale tú situáciu predikoval Michal Chován a tak zamedzil prešovskému postupu do všetkého obranného pásma. Chován. Votling, ale odstavený práve Gilsom. Nátny na Šimeka. Spolupráca dvoch rozdielných generácií. Šimek to odraz urobil výborne. Strieľa Mike Higgins. Dalík nezavrel pásmo a tak Prešov musí opäť dobíjať útočnú modrú. Higgins, Šimek. Voľný je úplne Robert Džugan a po prvýkrát v dnešnom zápase prekonáva Dominika Riečického. Formát 4 proti 4 lepšie vyhovuje Džuganovi. V prvom zápase v tejto sezóne zaznamenáva aj prvý gól. No a posiela zo Spišskej Novej Vsi vyrovnáva skóre tohto stretnutia na 1-1. Niekoľko dobrých prechodov do útočného pásma v tomto formáte ukázali Prešovčania. Šimek perfektne načapoval prihrávku Robertovi Džuganovi. No a Košice, aké vyrovnané. Košičania nenadviazali zatiaľ úplne na ten veľmi dobrý výkon z druhej tretiny. Hlavne v hre 4 proti 4 teraz nechali Prešov veľa priestoru. Tam rysovalo niekoľko dobrých príležitostí a táto nakoniec bola gólová. Druhá asistencia v tejto sezóne pre Juraja Šimeka. Naozaj veľké percento tohto gólu určite ide práve prešovskému kapitánovi. Veľká zásluha tohto muža, že Prešov skóroval v tomto zápase, no a vyrovnal skóre stretnutia. Olson, offside-ový prechod do útočného pásma. Z pohľadu HC Košice hadovať sa bude v strednom pásme. Hrávka na Ferenca bola do Olsona myslená zle do druhého sledu, ale už po zapískaní. Prečo, tak ako som povedal, prečkal tú druhú tretinu pod obrovským tlakom. Inkasoval len raz, no a teraz si počkal na svoju príležitosť. Vyrovnal skóre stretnutia. A jeden, aj druhý aktér dnešného zápasu je tak rovnako blízko a aj rovnako ďaleko. Víťazstvo v tomto zápase Línec sa výborne preštrikoval až k zakončeniu. Košický divác si teraz pýtali verdikt rozhodcov, ale Línec asi nebol favlovaný. Stále hra 4 proti 4, o malú chvíľu naskočia Jendroľ aj Rogoň. Ferenc na krídlo Havrilovi. Za Martina. Aj teraz rozhodcovia vylučovať nebudú, aj keď tam došlo k pádu po strete medzi Gerlachom a Romančíkom. Havrila má dostatok priestoru a vypálil opäť výborný zákrok Eugena Rabčana, puk sa dotkol aj ochrannej siete. Gerlach je na ľadovej ploche, ale mohlo byť horšie z pohľadu Prešova, takto keby Matúš Havrila využil svoju príležitosť. Ale proti košickej ofenzíve zatiaľ stojí tento 21-ročný gólman, ktorý vyriešil zatiaľ všetky nebezpečné situácie. Krátky bol len na zakončenie Jónu Jeskelejnena. Odhoň šikovne na Votlinga. Leskinen Campbellovi ten nemôže hrať. Ale Higgins mu puk veľmi ochotne prenechal a tak v chybe prešovského obrancu Košičania sú v pásme. Leskinen sa k zakončeniu nedostal na dvakrát. Watling
Southorn šedivý. Opět Jordan Southorn, Leskinen, volný je Watling, ale teraz treba pochválit prešovskou defenzívu. Veľmi rýchlo dostupuje ku košickým hráčom, a takže nemajú veľa priestoru na to. Možno teraz Southorn. Ešte pred bránou dorážky Campbell a Leskinen. A ďalšia žarvátka, Leskinen si to tam teraz chce poriadne vydiskutovať so Žilkom. Ešte stále v sebe zakliesnený Žilka, Leskinen tým však veľmi rýchlo vychladol. A ďalšia mela nevznikla, respektíve veľmi rýchlo je aj rozpustená. Ale Košťania teraz išli do brány, naozaj. Toto je asi recept, ako prekonať Rabčana, pretože ten dnes chytá fantasticky, pôsobí veľmi isto, ale pozrite sa, aj v tej metelici diela hokejok si puk dokázal nájsť. Tam to prišlo z veľkej nervozite zo strany Leskina na Žilku. Aj druhá striedačka sa snažia hecovať, snažia sa ešte vygradovať svoje výkony. Zatiaľ sa medzi tým pozeráte na ten jediný košický gólový zápis, ktorý má na svojom konte Jona Eskelainen po perfektnej prihrávke Bartánu. Sa Rabčan absolútne bezmocný, sa mu nedá naozaj nič vyčítať. A na druhej strane gólová situácia z pohľadu na AC21 Prešov, kedy zakončoval Robert Džugan. Ferenc po prihrávke Olsona. Všetky fanúšikovia sa snažia teraz svojim mladšíkom ešte vliať do žil extra energiu. Olson. Rabčan s Turanom si teraz úplne nerozumeli. Môže ťažiť Lampert, Tibor. Strieľa Ferenc. Upravené Rabčanové betóny. Na modrej získal Linet, ale pásmo v Košice napokon udržia. Ďaká Tiborovi. Košenia striedajú počas hry. Lampert tam išiel k ľadu pri Mantinelli, ale okamžite rozhodca Novák ukazoval, aby sa postavil a hral ďalej, že za to sa vylučovať nebude. Za toto takisto nie. Teraz Dominik Jendroľ poriadne pritvrdil proti Chovanovi. Aktívnejší smerom dopredu sú určite Košičania. Chovan narazil si to Mantinel, ale hrá stále sám s pukom na hokejke. Myslím si, že už aj stačilo jeho stick handlingovej virtuozity a treba nechať priestor aj ďalším hráčom. Hlavne treba zakončiť Eskelainen. Sa odhodlal k strele, ale tá neprešla až na Rabčana. To prihrávka od Eskelainena na Southorna takisto presná nebola. Zase Southornovi otvoril priestor a ten aj poriadne natiahol Eugena Rabčana. Košice si svojou aktivitou vypýtali faul. Vylúčený by mal byť americký útočník z Max Gerlach. A aj sa tak deje, ide na trestnú lavicu za seknutie. No a Košice si zahrajú ďalšiu presilovú hru. Dnes sme zatiaľ ešte presilovkový gól nevideli. Videli sme za to gól v hre 4 proti 4. Pozrime, ako pracovali hokejky proti Jonovi Eskelainenovi. Taká sekera tam išla smerom k Eskelainenovi od Gerlacha. Pomerne prísne vylúčenie, ale to však nemení na fakte, že Gerlach je piatým vylúčeným prešovským hráčom v dnešnom zápase. Link dáva ku prežáru, tu je Olson, jeho pokus zrazený, opäť výborný blok, teraz od Donovena Noelsa. Olson. Košická Crow Arena teraz poriadne burcuje. Oceliarov ku strelenému preslovkovému gólu, ale v dôležitej chvíli Leskinenovi ušiel puk. Olson a voľného Watlinga, vybral si Leskinena. K nemu dobre vystúpil Noels. Olson
Opäť Leskinen, Rabčan zasiehol a upratuje Dávid Nátny. Za Ernest Bokroš dáva priestor tomuto mladému bekovi. Na oslabeniach vidno, že mu dôveruje. Dobrý pohyb ukázal Jordan Southorn, zaviezol puk do útočného pásma. Košičania sa v ňom už usadili, majú ešte dostatok času na to, aby využili túto presilovú hru. Jeskelainen. Je taký pokus skôr na tež, ale ani Tibor, ani Bartánus do tejto strely hokejku nevložili. Samozrejme ani nikto z Prešovčanov, Solon Southorn, podobne ako pred chvíľou Jeskelainen. Rabčan na chvíľu prišiel o hokejku, ale už má vo svojej moci. Presilovku režíruje na modrej, Southorn teraz to chcel hrať o mantinel, ale veľký úspech to neslávilo. Bartánus, Androl videl jeho zaváhanie, vyšiel zo svojej pozície, Rabčan nemá pokud svoje moci, napriek tomu čaruje, ešte šanca, ale Jeskelainen minul odkrytú bránu Eugena Rabčana, ten opäť zasiahol kúzelne, aj keď bol už na zemi v ťažkej pozícii, tak Košice dnes jednoznačne dáva do smútku tento muž a bude sa vylučovať. Teraz pôjde na trestnú lavicu Marek Bartánus a ešte dostáva aj osobný trest. Milan Novák si s Marekom Bartánusom narobil veľmi rýchlo poriadky. Bartánus odchádza. Na trestnú lavicu. Jen Rabčan v bolestivej grimase. No tak pozrime sa, čo sa tam všetko vlastne odohralo. Či Rabčan inkasoval ten hit od Bartánusa. Pozrite sa, ako Bartánus 100% šanci trafil iba priestor medzi nohami Eugena Rabčana. Tak toto bolo aj veľké šťastie pre Rabčana, ale naozaj počínal si fantasticky v bránkovisku. Je veľmi aktívne pracoval, aj keď už bol na zemi. No aj dávku šťastia samozrejme brankár potrebuje, tu mal. A je to on, kto drží prešovský tým stále v reálnej hre o víťazstvo. Vždycky strelci dnes určite spravili z Rabčana muža zápasu, o tom už asi netreba diskutovať. Keď Prešov by tento zápas prehral, tak naozaj Rabčan zanechá veľmi, veľmi kladný a pozitívny dojem. No a Nikita Bespalov, ako vlaňajšia neohrozená jednotka, viete, pozorne sleduje kvalitný výkon svojho brankárskeho kolegu. Reklamnú prestávku predebatoval Michal Chován a Milanom Novákom. To však nemení na fakte, že Marek Bartánus je na trestnej lavici za krošček. Stal 4-minútový trest a tak malú chvíľu naskočí na ľad Max Gerlach a začne sa prešovská presilová hra. A bol by to celkom paradox, keby nakoniec ešte Prešov a skóroval a otočil by Miskivák, respektíve naklonil by Miskivák, teraz už vo svoj prospech a otočil zápas proti Košiciam. To nemali aj v tejto tretej tretine viac príležitostí ako Prešov. On to spravil dobre, ale práve v momente, kedy mohol ísť do úniku, naskočil na rád Max Gerlach. Tak v breaku nie je nič. Dali veľmi komplikovane. Gerlach vyšiel k ľadu, ale po veľmi, veľmi jemnom kontakte od Lineta. Ferenc to pretečoval puk. Poriešiť celú túto situáciu môže, aj poriešil ju Patrik Rogoň. Vedel puk až k Eugenovi Rabčanovi. Puk nezachytil šedivý. Všetká štvorica. Chcel dobre bráni v oslabení, ešte stále Košičania nedostali gól v oslabení. A to už odohrali 670 minút v tomto extraligovom ročníku. Gerlach a páda ho Watling a veľmi dobre to urobil. Videl pred bránou voľného Campbella, ale stále ešte napáda Patrick Watling. Teraz
naozaj nešetril krokom a toto by mal byť extra impuls pre striedačku HC Košice. Link pred týmto zápasom bol najproduktívnejším hráčom a stále ním je s troma asistenciami HC Košice samozrejme. Vyše dvoch minút z presilovej hry Prešova, ale poriadna dávka z tej 4-minútovej presilovky už je ukrojená. Prešov sa nedokázala ani postaviť do vzorca. Košičania naozaj veľmi aktívni pri bránení v oslabení. A možno teraz už Prešov dokáže podkúriť košickej defenzíve. Stále ešte takmer 2 minúty z tohto trestu. Noels, Kerdakis, Gilles. Martin strieľa, puk bol tečovaný a zapadol za Dominika Riečického. Pravdepodobne Ebot Gerdakis bude strelcom gólu, ktorý tečoval strelu Craiga Martina a Dominik Riečický je po druhýkrát v dnešnom zápase prekonaný. Prešovčania otáčajú skóre tohto duelu a vedú v Košiciach zo svojho pohľadu 2-1. Áno, je to tak. Toto bola určite takisto vedomá činnosť. Gerdakis zostal nikým nepovšimnutý medzi kruhmi. Martin mu to tam naservíroval, nastrelil a Ebot Gerdakis, rodák z Belleville, to perfektne tečoval. Prekonáva Dominika Riečického. No a zatiaľ čo druhá tretina z pohľadu Prečova vyzerala katastroficky, tak teraz to naozaj už vyzerá pre Koňarov dosť dobre. Vedú 7 minút a 44 sekúnd pred koncom tretej tretiny v Košiciach 2-1. No a ťa už sú Košice. Jedne, že by neboli aktívne, čo sa ofenzívy týka. Ale naopak určite Košičania majú viac ofenzívnych šancí, ale góly neprichádzajú v takom množstve, ako by potrebovali. Na Leskinen. Tam ešte majú čo povedať pred vhadzovaním. Ficiam teda vypadol z formácie Marek Bartáno, to tak budú musieť trochu improvizovať. Campbell v útočných formáciách počas hry 5-5. Leskinen. Botling, šedivý Southorn. Zaudhor nastrelil len Šimuna, hovoril som o tom, že Eduard Šimun príliš neboduje, ale je veľmi cenným hráčom, čo sa defenzívnej činnosti týka. Čo by útočník naozaj vedel robiť kvantum práce. Videli ste, ako skvelé hral aj počas oslabení. Blokoval niekoľko pokusov v dnešnom zápase Košičanom a už aj preto si ho veľmi cení. Rezbokrož, je to vatá strela Campbella tesne vedľa brány Eugena Rabčana. Campbell to ešte stihne. V tom pásme Southorn, Dan Seaman jednoznačne kričal, teraz šút, ale pokus, ktorý Southorn mal, bol zblokovaný. Dan Seaman krúti hlavou, že Southorn to nezahral tak, ako by si predstavoval lavička HC Košice. Ani Patrick Watling tak nemôže byť úplne spokojný. Kanadský rodák, ktorý je šampiónom tej spomínanej kanadskej univerzity U Sports. Tímom, respektíve s univerzitou New Brunswick do sezóny 2018-2019. Byli sme o výpadku Bartánusa, ale nečudoval by som sa, keby Košičania teraz trochu stiahli na tri formácie. Skončila v bráne rukavica jedného z hráčov HC Košice. No, na ich šťastie to bola len rukavica, a nie ďalší puk. Ale tu už je situácia, kedy Košičania dostali puk za Dominika Riečického, konkrétne Ebot Gerdakis. Formácia Linet, Tibor, Lamper na radovej ploche. Doplňa ich Roman Číga, Novota. Čo na rade s Gerlakovou formáciou, s Šimekom, Ľalíkom, Sikorom a Higginsom. Thank you.
nohách už je Michal Chovan s Jonom Jeckelejnenom a pri nich Patrik Rogoň. Naozaj by som tipoval, že Košice vytiahnu Rogoňa zo štvrtého útoku a stiahnu to na tri formácie. Krlák ukoristil tento puk. 6 minút a 19 sekúnd pred koncom šanca Lampéra. Ten bol v dobrej pozícii medzi kruhmi, ale jeho strela nebola dostatočne kvalitná na to, aby prekonala dnes excelentne chytajúceho Hrabčana. Druhýkrát v dnešnom zápase takto trochu zľuftoval Mike Higgins. To dalo priestor Lampérovi na zakončenie. Prešovčania vyhrali Bully zásluhou strelca druhého ikolu Edota Dakisa. Musí dať pozor, ale toto bol nedovolený zákrok, úplne jednoznačne, až príliš aktívne. Tam teraz hral Craig Martin. Dovolená hra s zvýhnutou hokejkou. Martin sa zbytočne čudoval, ale svojou hokejkou trafil do tváre Michala Chovana. Bol veľmi aktívny, vyskočil na chrbát Michalovi Chovanovi. A pri práci s hokejkou trafil košického kapitána do tváre. No a ďalšia presilovková príležitosť pre HC Košice. Prečov teda narušil tú suverenitu Košic v oslabeniach. Prečovčania po prvýkrát prelomili výbornú defenzívnu činnosť. Podľa mi tu je trochu roztrčka medzi Džuganom a Havrilom. Venujme sa ale úžre, Tibor medzi kruhmi. Southorn. Chovan Southornovi puk ušiel a tak Košice strácajú pásmo. Vieme o tom, že aj Robert Džugan má svoje kvality aj na takýchto veciach. Ale v minulém ročníku tej sérii predkola play-off z Spišskej Novej Vsi a Prešova tam zašiel možno aj trochu zbytočne do Nikitu Bezpalova. To sa rozhodiť prešovského gólmana, ani to Spišiakom nepomohlo. Prešov vyhral sériu 3-0 a postúpil do štvrťfinále. A po sezóne si práve zo Spišskej Novej Vsi Roberta Džugana stiahol Prešov. Nepresná prihrávka na Votlinga. Veľmi spomaľuje ofenzívne snahy košického tímu. Celiari majú ešte minútku na to, aby prekonali Hrabčana počas presilovej hry. Olson. Olson si to zrovnal, jeho pokus bol tečovaný pred ním stojacím Noilsom. Lampér bude prvý pri puku, ale prácu mu stiažil Michael Higgins. Olson. Craig Martin stojí na trestnej lavici, hoci ešte 30 sekúnd. Tam bude musieť odpíkať, pokiaľ Košičania neskorujú. Leskinen sa o to bude snažiť. Ďalší skvelý blok, opäť Donovan Noyles. Naozaj veľmi cenný hráč, takisto ako Šimon Ajon. Dnes počas oslabení veľmi dobrá. Teraz ho tréner Ernest Bokroš poklepal po prilbe za to, akú prácu zanechal na radovej ploche počas oslabenia. No na tvári ešte v debate aj Sean Gilles. Je jeden z tej trojice, ktorá prišla na východ republiky, práve získal Hockey League z Jacksonville. Nie pre Campbella, Košičania majú k dispozícii ešte 22 sekúnd počas presilovky. Strela opäť neprešla cez Eduarda Šimuna. Ale ten teraz zostal s bolesťou grimasou. Pravdepodobne to dostal niekde do oblasti členka. Leskien neprepálil tohto už skúseného prešovského útočníka. Nastupuje na 298. zápas našej najvyššej súťaži. Takže chvíľa slávy. Dvojnú T
tristovku zápasov v najvyššej slovenskej hokejovej súťaži. Watling. Opäť zrazená strela, teraz Dominikom Jendroľom, ten tu tam prišiel čistiť do predbránkového priestoru. Zasiahol Patrika Lampera do oblasti tváre, ale rozhodcovia nechali len tak, na rade už aj vylúčený hráč Prešova, ďalší nápor Košíc, ktorý začína šedivý. Trochu dlhšie trvalo Košťanom striedanie, istý čas hrali len 4 a na rade už ale Jordan Southorn, šedivý. Ja si myslel, že Southorn je o niečo bližšie, ale nezachytil ani jeden, ani druhý túto prihrávku. No a 3 minúty a 20 sekúnd, tak majú Košice čo robiť a takéto nepresnosti, ako pre chvíľu Šedivila, alebo aj teraz Tibor, by si už ocoviari dovoliť nemali, pokiaľ chcú bodovať v tomto zápase, pokiaľ chcú vyhrať. Prečovská striedačka sa teraz hnevá, že toto striedanie bolo na hranici pravidiel. Šedivý pred Sýkorom. Turan. Mantinel na Žilku. Tu sa preskočiť Southorna, Šedivý nie práve najistejšom zákroku za bránou, pomohol mu ale jeho kapitán Michal Kovan. Ferenc. V absencii Radka Dejla dnes Ačkom na drese. Lamper priťukol Jeskelejnenovi. Pre Lampera toto Olson ani náhodou nestihne. Tak možno ten výkon, ktorý dnes Prešov v Košiciach predviedol, nebol nejak extrémne kulahodiaci, ale zatiaľ účel svetí prostriedky. Podobne hrali Prešovčania aj vo vlaňajšom ročníku. A niečo sa defenzívnej činnosti týka, tak zanechali dobrý dojem. No ale ruky, nohy dnes môžu boskávať hlavne Eugenovi Rabčanovi, že ešte celé 2 minútky pred koncom tej tretiny kasovali zatiaľ stále len raz. Zatiaľ medzi tým už je prázdna brána HC Košice. Dominik Riečický je na striedačke. Košice sú mentálne piati, ale potrebujú dostriedať na ľade. Už je Southorn, tak 6 košických korčuliarov. Šedivého neprešiel a ani toto Watling nezachytil. Výborné bloky, to je dnes to najlepšie, čo prečovskí korčuliari ukázali. Naozaj toto im absolútne fungovalo v defenzíve. No a prvé 3 zápasy Košice v lani nevyhrali a nie sú ďaleko od toho ani v tomto ročníku. Kalkovaná Jordan Southorn ešte pri striedačke. Majú nejaké nevyriešené účty. Southorn v debate aj s Dušanom Brinskom, asistentom trénera na prešovskej striedačke. Trenčín prehral v Nových Zámkoch takisto, takže Košice na posledné miesto nespadnú, ale to je asi slabá útecha. Stále budú v prípade, keby sa zápas skončil takto na 11. mieste. Oddychový čas pre striedačku HC Košice, môžeme si teda povedať, ako sa hrá na iných štadiónoch. Nové Zámky vedú 6-2 s Trenčínom, Banská Bystrica na začiatku tretej tretiny s Nitrou 2-2. Po dvoch tretinách v Poprade domáci vyhrávajú na Zvolenom 2-1, no a Spišská Nová Ves pred koncom druhej tretiny s Liptovským Mikulášom 0-0. Máme už aj jeden konečný výsledok, Slovan Bratislava vyhral proti Michalovciam svoj prvý domáci zápas 4-1 a tak je stále bratislavský Slovan bez prehry aj bez straty bodu. Na druhej strane ďalší tým, ktorý bol pred začiatkom sezóny favoritom tejto súťaže a tohto ročníka, HC Košice, tak ten má úplne iné starosti. Po troch kolách to zatiaľ vyzerá tak, že môže byť bez bodu, nie bez straty bodu, ale bez bodu. Tretiu prehru v tejto sezóne mu môže uštedriť Prešov. Minútu a 2 sekundy do konca tretej tretiny, to je veľmi dobre rozohraté pre prešovský tým, no a tak pokračujú so 6 korčuliarmi.
majú ešte 62 sekúnd na to, aby vyrovnali skóre tohto stretnutia. Samozrejme, nesmú inkasovať ľahká strata Košičanom v útočnom pásme. Zápas môže rozhodnúť Aurel Nauš. Netrafil opustenú košickú bránu. To dáva stále ešte oceliarom nádej na to, aby vyhrali toto stretnutie, respektíve, aby základnú hraciu dobu ešte predĺžili. Pokiaľ by skórovali, Saldhorn už nie je príliš na čo čakať. Saldhorn to dáva na teď, Rabčan puk nemá vo svojej moci, ale Votling ho nedokázal ukoristiť. Toto bude zakázané uvoľnenie, vazovať sa bude opäť pred Rabčanom. Vyše pol minútku pred koncom tretej tretiny. Tak Boh vie, aká by bola situácia, pokiaľ by zápas Košíc so Slovanom sa odohral. Mohla by byť ešte horšia, keby Košice Vlasivi prehrali. No, veľmi optimistická pre košických fanúšikov nie je bez tak, pretože v dnešnom zápase takisto zatiaľ ťahajú za kratší koniec. Hovoril som o tom zatiaľ dve porážky, po prípadoch o jeden gól. Teraz je to zatiaľ stále taktiež, že o jeden gól v neprospech oceliarov. No a Košičania mali pred sezónou veľké ambície, smelé ambície, majstrovské ambície, ale hrajú v malej, približne tisícovej aréne a hlavne, a čo je podstatné, tak bez dobrých výsledkov a ani s nie najlepšími výkonmi. V druhej tretine podali veľmi dobrý výkon Košice, ale pokiaľ dáte z toľkých šancí len jeden gól, tak samozrejme nemôžete vyhrať. Veď mi to príde trochu profesorské a podobné, ako to bolo počas základnej časti vo vlaňajšej sezóne z pohľadu Košice, aj keď prišla veľká obmena, tak zatiaľ sa to príliš nezmenilo, aj to čaro Dena Siemena ako by sa trochu stratilo. Práve on priniesol nový impuls do košickej hry. Nový impuls do prešovskej hry priniesli hráči zo Zámoria. Robert Ľupták hovoril o tom, že po tej ceste Čechov, Rusov a podobne teraz sadí hlavne na zámorských hráčov, tak ako to robieval kedysi v Detve. Zatiaľ môže byť celkom spokojný, pretože Iro v trajších kolách v jednom zápase to nebol nejaký debakel a práve naopak Prešov hrá veľmi dobrá aj získava body. Toto je prihrávka na Jeskilejnen a ten páli, ale Rabčan opäť výborný zákrok ramenom, tak tento muž dnes absolútne vygumoval strelcov HC Košice. Naozaj aj Patrick Votling asi musí premýšľať, odkiaľ sa berie tá famózna forma Dena Rabčana. Jona Jeskelainen, práve on strieľal. Ako pravák z ľavého kruhu. Ostávajú 2 sekundy do konca, no už to bude asi skôr na strelu pre Olsona, ale Prešov to poriadne zhustil pred Rabčanom. Je tam určite priestor na zakončenie, aj na gól. Ale pre Košice veľmi zložitá situácia. Navyše puk sa dostal na Donovena Noelsa a oslavujú Prešovčania víťazné gesto Eugena Rabčana. Ste možno videli, možno nie, ale určite je zaslúžené. Tento muž dnes doviedol Prešov k víťazstvu. Určite muž zápasu. No a vďaka jeho famóznemu výkonu dnes Prešovčania berú 3 body z Košíc. Naozaj výborný výkon tohto muža, výborný výkon prešovskej defenzívy, ktorá bola prekonaná len raz a ako prvá v čase 30-47. Po tejto akcii Ferenca s Bartánusom skóroval Jona Jeskelainen a Košičania viedli. Ich zlepšený výkon v druhej tretine mohol vyčariť úsmev na tvárach aj Dena Siemena, aj ich fanúšikov, pretože to vyzeralo tak, že by Košťania mohli dnes vyhrať. Prešov v druhej tretine nehral absolútne nič, ale potom prišli 2 presné údery Prešovčanov. Najprv sa presadil Robert Džugan a potom Ebod Gerdakis a jeho gól už bol víťazný. Prešov berie tak z Košíc 3 body tento víkend. Stipo z Extraligou máme za sebou. Košičania po 3 zápasoch a po 4 kolách majú na konte 0. Na druhej strane Prešov môže byť optimisticky naladený, pretože k 5 doterajším bodom pripisuje ďalšie 3. Na tabuľke sa posunie o niečo vyššie. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok víkendu, pekný zvyšok nedele. No a dovidenia, do počutia pri ďalších prenosoch Stipo z Extraligy.